Milí veriaci, pre človeka základným pokrmom, základnou životnou silou je práve chlieb. Ak máme chlieb a vodu, dokážeme vyžiť a vôbec necítime hlad, dokážeme posilniť naše telo. Mnohokrát sa stretávam s takým pohrdaním chlebom. To je, keď idem niekde po ceste a vidím odhodený chlebík alebo rohlík, ľudia miesto toho, aby v podstate ten, ktorý to tam hodil, by sa mal hanbiť v prvom rade, ale aj tí, ktorí prechádzajú kolo a zbadajú ten chlieb, mali by ho zdvihnúť a odhodiť niekde mimo, kde sa nechodí, aby ľudia potom nešliapali. Chlieb je výsledkom takej spoločenskej práce ľudí. Veď zoberte si, treba zaorať tú pôdu, treba pripraviť pšenicu, treba jednoducho dávať pozor, aby to seme skličilo a prinieslo úrodu, zožať, zomlieť, pripraviť na pečenie, upiecť. Tam sa aj viaceré tie remeslá stretávajú. A týmto pohrdaním pohrdáme v podstate aj tou prácou. Ježiš si vyberá práve tento chlieb, aby sa skrze chlieb odovzdávalo ľudstvu božstvu. Samozrejme, tajomným spôsobom je v tom kusku chleba nekvaseného prítomný trojjediný Boh, Pán vesmíru. A v takom maličkom kúsôčku chleba, kvapke krvi. V jednej piesni sa píše, sa spieva a modlíme sa to, že stačí kvapka krvi, aby zachránila svet od hriechu. Zmila viny, ktoré človek napáchal, ľudstvo napáchalo. Kvapka krvi. Aké je to Božie také úžasné, pokiaľ nad tým sa pozastavíme a porozmýšľame nad tým. Chlieb a víno. Vieme, aj víno je veľmi náročné, aby sme ten finálny produkt dosiahli. Pozrite, teraz zase zamrzli viníce, zase nebude. A to isté aj s tým Božím telom a Ježišovou krvou, vnímajúc tieto tajomstvá nami a prijímajúc ich, Boh chce, aby sme boli posilnení. A nielenže posilnení, ale skrze to úprimné prijímanie sviatosti, oltárnej a jeho krvi, aby sme boli silní, myslím aj vo viere, ale takí bojovníci. Síce nie bez meča, ale s modlitbou v ruke, so svätým ružencom. Spomenul som chlieb a úcta k chlebu. Pamätám si, ako mali aj dospievajú, aj teraz, starou matkou a rodičmi som bol vedený, že keď som začal prvý krajec predtým, ale som požehnal krížom, znakom kríža s nožom chlieb. Požehnával som nielen ja, aj tých, ktorí to robili a robia, požehnávaj aj tých ľudí. A ďakujú Pánu Bohu za ten kúsok chleba. A keď som spomenul, že hanba tomu, ktorý vyhodí chlieb na ulicu a ľudia po ňom šliapu, a hanba aj tým, ktorí potom šliapu, prirovnal by som to k tomu Božiemu chlebu. Sice nešliapeme po doslovne a do písmena po eucharistickom chlebe Ježišovi Kristovi, ale šliapeme slovom, našim skutkom. Šliapeme po ňom vtedy, keď ho ignorujeme, sme ľahostajní a jednoducho máme, by som povedal dosť tak flegmaticky, máme v paži aj Boha, aj ľudí.
zanedbávajúc plniť práve to najhlavnejšie prikázanie, milovať Pána Boha a blížneho. Tým, že ubližujeme blížnemu a tým aj Pánu Bohu. Slávime slávnosť Najsvätejšieho Kristovo tela a krvi. Vzácny sviatok pre kresťanský svet na celom svete. Keď si tak uvedomíme, čo dnes Ježiš Kristus nám v dnešnom evanjeliu hovorí, nasýtil 5000 len mužov, 5000 a koľko tam bolo ešte žien a deti a starých ľudí. Ale nejde o počet. Ale ak si dobre spomenieme, tí ľudia ho chceli spraviť ich kráľom, lebo ich nasýtil. Za to nedali ani štipku, ani mekef, možno mu ani nepodiakovali. Pane Ježišu, ďakujeme ti, že si nás nasýtil. Možno brali to za samozrejmosť. Toto sa odohráva aj dnes. Keď nám Pán Boh požehná a dá nám, jednoducho berieme to ako samozrejmosť a možno niekedy ani nevieme povedať, Pane Bože, ďakujem. Ale to nám dáva pre ten pozemský život, pre naše telo, aby sme vládali, aby sme žili možno dôstojnejšie. Dal nám možno ten talent, každý máme rôzny talent, zveľaďujúc ho, máme sa dobre, ale je tu ďalšia skutočnosť, na ktorú zabúdame. A to je to, čo uskutočnil Ježiš Kristus na Zelený štvrtok s apoštolmi vo večeradle, pri eucharistickom stole. Dá sa povedať, že vtedy sa tam slávila prvá svätá omša, keď apoštolom dával chlieb a hovoril im, toto robte na moju pamiatku. Vtedy ustanovuje Eucharistiu, čiže jeho telo vkladá takým nadprirodzeným spôsobom božstvo do toho kúska chleba, a to sa deje aj dnes a kedykoľvek, kdekoľvek na svete, kde sa slávi svätá omša, skrze ruky kňaza, Ježiš Kristus toto vykonáva, aby nasýtil, ale aby nás posilnil na duchu, na duši, aby sme boli silnejší a odolnejší voči tomu zlému. Aby sme z celého srdca plnili to najhlavnejšie Božie prikázanie, milovať Pána Boha a blížneho. Lenže viete, v čom je paradox? Toto vyžadujeme, aby nám nasýtil telo, ale už čo sa týka duše, jednoducho je tam tá ignorancia, ľahostajnosť. Vidíme v dnešnej dobe, keď povieme Eucharistia, idem prijímať Božie telo. Možno z rutiny povieme, idem na oplátku, idem na hostiu. Nie, vážený. Je to Božie telo. Už tým prejavujeme tú úctu. Že povieme, že je to Božie telo. A poďme trošku ďalej. Prvoprijímajúce deti. Ale to nie je chyba kníh. To je problém rodičov. A vedenie rodičov prvoprijímajúcich detí ďalej k častému prijímaniu eucharistického Ježiša Krista. Skončil Bastam a už 2 sviatosti za sebou, najhlavnejšie. Príde ešte birmovka možno a dovidoko. O tomto je práve naše kresťanstvo, naša viera. Nie. Pán Ježiš to, čo uskutočnil na Zelený štvrtok a odovzdal ľudstvu skrze apoštolov, to, čo slávime aj my dnes, to sa deje stále a robí to preto, aby sme mali večný život. Neviem, ako bude vo večnosti, keď sa postavíme pred Neho. Vieš, Pane Bože, vtedy to bolo tak, bol som, jaký som bol, že by nám to Pán Boh uznal. Neviem. Veď áno, hovoríme, je milosrdný a milostivý. Odpúšťa hriechy. Ale že sme sa iba vtedy spamätali, že akí sme boli. Prajem vám, milí veriaci, ako aj seba, aby sme mali v hlbokej úcte
chlieb a kláňali sa eucharistickému Ježišovi Kristovi, ktorého za chvíľku Ježiš Kristus sám premení skrze moje ruky a Božie telo, ktoré sa vám potom ponúkne. Aj keď pôjdeme v procesii, pôjde Ježiš s nami. Preto by som poprosil aj detičky, ktoré majú pripravené kvety, aby ich tak predostreli pred Pána Ježiša. Mnohí ste tu s osobnými problémami, ťažkosťami, predostrite ich. Napadeno, keď budem práve pozdvihovať a dobrorečiť Pánovi za kus chleba, do ktorého sa chce vložiť svoje božstvo. A kus vína, kvapku vína, kde chce vložiť svoju krv. Toto vnímajme ako pravdu, ktorú rozumom nevieme vysvetliť, ale prosím vieru, aby sme ju prijímali a hlboko v to verili. Nenechajme sa opantať mamonou, tým bôžikom, len o telo sa treba starať, ale vnímajme silnú potrebu veľmi sa postarať aj o našu dušu. Aj skrze sviatosť zmierenia, svätú spoveď, sväté prijímanie. Amen.